Poliaci sú veľkí milovníci domácich zvierat a bežne im dávajú ľudské krstné mená. Pes Richard alebo mačka Mariana tak nie sú žiadnou výnimkou. Poľská katolícka cirkev, jasná vec, to však považuje za veľký, priam smrteľný hriech. Podľa cirkvi má totiž každé ľudské meno svojho patrona, históriu a konkrétny význam. Dávať tieto mená zvieratám je preto poškvrnením sviatosti ľudí, ktorí ich nosia. Ťažký hriech má vychádzať z porušenia druhého Božieho zákona, ktorý zakazuje brať meno Božie nadarmo. Títo Poliaci. Mňa tiež fascinuje, že tá schopnosť cirkvi starať úplne do všetkého, akože to nemajú iné problémy, naozaj, že odkiaľ vedia, že Bohu by sa nepáčilo, keby ja som dal svojmu pudlovi meno napríklad Michael. No, hej? Čo znamená dokonca Bohu podobný, Michael. A však aj Mojžiš sa rozprával s Bohom. Hej, Boh ho poslal s celým národom židovským z egyptského otroctva do zeme zasnúbenej. A vláčil toho chudáka 40 rokov na vzdialenosť, ktorá má 7 kilometrov. Hej, ja som presvedčený, že akože Boh má zmysel pre humor. Naozaj. A musí mať. A ešte by ma zaujímalo, že akého patróna by mal to americké meno Dick. Toho som sa bála, no. Oni majú aj meno Jeb. A to, keď napíšeš, tak nechceš takého patrona. Áno, áno. Počkaj, ten spisovateľ Charles Dickens, to s tým súvisí? Keby sa to preložilo do slovenčiny, aké by to bolo meno? Nechcem radšej na to. Nie. Povedzme, že Kukučin. Áno, je to naká. No, čo som chcel povedať, opatrne s tými menami, lebo skutočnú príhodu vám poviem, keď môj syn nastúpil do prvej triedy, asi o 4 dni ma zavolali do školy. Áno, a hovorí mi tá učiteľka, taká staršia pani, no vtedy staršia, mala okolo 50-ky, 60-ky, čiže mladá baba, z môjho pohľadu dnes, nie? A mi, predstavte si, čo mi ten váš syn urobil, čo? No tak pozeral sa tak na mňa uprene, áno, tak som sa povedal, no a čo Robko, čo sa na mňa tak pozeráš? A on mi povedal, že no mi pripomínate mi našu Žovku. Áno, a kto je vaša Žovka? Korytnačka. No tak, Ježiši, a ja hovorím, dobrá, ešte je to malé dieťa, ako, no, nie, toto, musíte niečo s tým urobiť, no ale pochopte, že on nevedel, nemyslel to zle. A tak som sa na ňu zadíval potom, a hovorí si, ten môj syn mal pravdu. Tak pozor na takéto mená zvieratka. No. Ale mohli si povedať, že tá korytnačka má len 30, to je ešte mladá baba. Co? Oni tí Poliaci na tú cirkev dajú dosť, čiže možno tam do mody príde naopak to, že budú dávať deťom psie mená, aby to bolo safe, hej? Čiže potom na tom ihrisku sa môžu zjaviť také zvláštne inštrukcie. Ale čo akože... je, vieš, psie? Jano, nežerte hovna! Zľakla normálne, lebo... A potom zase, Dunčo, nepapaj ten piesok. Ale ja keby som mal psa, tak mu dám meno Pravda. Hej, to súčka by to bola, volala by sa Pravda, lebo by sa ma žena pýtala, kam ideš? Že idem s Pravdou von. Ja som chcel povedať, že im vadí to, alebo prekáža im, že dávajú akože zvieratám ľudské mená. Ale zoberte si, ja som vyrastal na dedine a u nás tí starí chlapi, oni mnohí dávali mená svojim autám. To neviem, či je u vás bol taký. A to my sme ako deti netušili. A my sme veľakrát sedeli tam pri krčme, popíjali sme tie nealká a my sme niekedy boli svedkami tak bizarných debát. Lebo to bolo, že no, tá moja Želmíra, to už nešľape, jak kedysi, hej? To ti už teraz ledva sa to hýbe, zo spodu mi to teče, do trojky ani neskúšam, hej? Ešte rok to pojazdím a pošlem to do keľu, hej? A my sme vydesení a chlapci sedeli, že preboha, hej? Moje Žovke vypadol včera motor na palisáda, nechal som ju tam. Ale toto normálne, to je bežné, nie? Mne to nepripadá zvláštne. Naše prvé auto sa volalo Simona.
sme ju volali, teda monotóni žlutá. A vždy, keď mamu to tak zamrzelo, lebo sa tak doma opýtala, kde máš otca? Ja som povedala, umýva na dvore Simonu. Riaditeľ školy. Pokým ju nenabúcha. No, tak by... To je strašné, no? Keď tak nazveš auto týmto a potom povieš, no Aničke, dám vymeniť výfuk. No, tak podľa mňa aj dnes volajú ľudia, nie? Ako... Určite. No. Ja si spomenul na takú story, to rozprával môj tatino, jak jeho kamarát, boli u nich na dvore a mali psa, Gucinka, mama jeho kamaráta a v jeden moment sa mama vyklonila proste z baráku a kričala, že Gucinko, podpapat, chlapci, poďte žrať.